Takže dámy a páni, vítam vás u ďalšieho dielu na hru Outlast 2 a pokračujeme tam, kde sme minule skončili, no. Ty krás, zase sme v tejto škole pondiatej. Čo je ani dobré. Píšťali. Stolička. A som rád, že to bude počítať zapnutý. Čo som mohol čakať? Ho, čo tu máme? Ty už sme mali odísť? Tu je čo? Nič. Ani tu nič? Ó, Ježiš, ochraňuj nás, ďakujem. Dobre, ale čo teraz? Čo som týmto dokázal? Čo je, tu je ďalší počítač. WTF, jak to úplne bliká všetko. OK. Pardon. Tak. Aha, on sa nám tu otvorilo. Samozrejme zamknuté. Klasika. Zamknuté. Tam je. To je divno. Pokiaľ si pamätám, tak raz sa mi zdá. Je tu pasáž. Keď vychádzame z okna, ne? Z tej školy. A teraz som si není istý. Toaleťáky. Wow. Míňame toaleťáky, míňame drevo. Ona je na druhej strane.
Zamknuté. Skvelé. Tiež. No. Kde to som zas? It's raining in it. It's Friday morning. To je smrt. No tak. Oh shit. Načistý, kámo. Ha, hoši. Čo je kokos? Akože, kde mám ísť? To by mi tiež mohli ukázať. Kokoci jedni pribudli. Drhaj. No tak. Fuj!
No jasné. Pomínam sekvenciu z okna. Už je to tu. OK. Krásne. Poď, les. Sme v školičke zase. A prestám blikať. What the... Ty obesenci všetko. Kámo. A niečo tam vždycky počuť. Sorry. Ne, tam ma nedonútite ísť, horší. No tak bohužiaľ. Ježiško sa obracia v hrobe. Chudák. Tam je ten šmejt. Teoka. Šmejd jedny. Kabinet nejaký, že by? Pardon. Čo to? Fuj. Hm.
OK, lezme. Poď, poď. Zmrt. Please, Mike! OK, ale kde... Aha. Vážne tam chceš ísť? Poď, chlape. Tak. Poď, bež. Bež. Fuck. Poď, poď pomaličky. Pomaly ďalej zájdeš. Jak sa hovorí. Fuck. Tak. Father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you see. That Britzy.
tak. Looking down in love, so be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little hands, what you do. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little mouth, what you say. Oh, be careful, little mouth, what you say. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little mouth, what you say. No. Ale uložilo sa to. Shit. You're not evil, Blake. Just confused. You don't have to hide. Let me help you. No. I remember being a young man. Fui. You've always been so nervous. You don't have to be. If you've done something, I want you to tell me. O, už je zamknuté. Šmejd jeden. Jediné, čo nám ostáva. Proste skočiť z hento okna, ale... Jaj. Dobre. No, vyskúšaj si to. No a viete čo? Na túto epizódu by to mohlo... Bohate stačí, takže dáme páni, pokiaľ sa vám rejko páčilo, tak nezabudnite dať určite like, pokiaľ sa vám koment páči, nezabudnite dať odber, vedľa alebo zvonček a dáme ešte ďalšie video, no a zás dielanie, no a spôsobne, tak sa majte a adios amigos.